klasických škôl. Áno, ale veľmi dôležité je aj vybrať si správnu napríklad strednú školu. Je to veľmi dôležité. Výber strednej školy je jedným z prvých veľkých rozhodnutí v živote mladého človeka. Okrem klasického štúdia majú totiž deviatáci možnosť vybrať si aj duálne vzdelávanie, ktoré prepája napríklad aj teóriu s praxou. No s kamerou sme sa boli pozrieť, ako takéto štúdium vyzerá. Pozrite sa. Pozdravujem do Telerána z predajne DM. Ako malá som sa hrávala na obchod a dnes mám možnosť si vyskúšať blokovanie v skutočnej pokladni. Pozri, to je tvoje oko. Skvelé, tak teraz ja. To isté, čo ja, zažívajú aj študenti duálneho vzdelávania. Viac nám už povie Silvia Fáberová, koordinátorka duálneho vzdelávania z DM Drogery Markt. Dobrý deň, Silvia. Dobrý deň, prajem. Povedzte, aký je rozdiel medzi klasickou strednou školou a strednou školou s duálnym vzdelávaním? Základným rozdielom by som povedala, že duálne vzdelávanie prináša práve prepojenie teórie s praxou, čo znamená, že žiaci, ktorí sa rozhodnú pre štúdium duálneho vzdelávania, nebudú sedieť len v školských hlaviciach, ale prídu aj k nám do takéto predania a budú sa vlastne vzdelávať praktickými zručnosťami, pripravovať na svoje budúce povolanie. Čo je najväčším prínosom pre tínedžera, ak si zvolí tento typ školy? Jednoznačne veľkým benefitom vnímam finančné štipendium, ktoré získavajú vlastne práve za túto prax naši študenti a vďaka tomu sú finančne sebestační. No a veľkým prínosom je rovnako aj benefit veľkej praxe, teda už 4 roky študujú, získavajú prax a pripravujú sa vlastne potom na nástup do svojho povolania. Okrem získavania praktických skúseností v predajni absolvujú študenti aj rôzne workshopy. Aké napríklad a čo ich majú naučiť? A jednoznačne nie je to len o praxi, ale teda podporujeme rozvoj a osobnosti našich študentov. To znamená, že zážitkovou formou sa zúčastňujú rôznych workshopov, kde spolu so svojimi spolužiakmi môžu napríklad pripraviť predstavenie formou zážitku, divadelného predstavenia, kde sú režisérmi, aktérmi aj autormi predstavenia a odohrajú ho na divadelných doskách pred svojim publikom. Aj dnes tu máme študentov, ktorí testujú svoje školské znalosti v praxi. Čo práve robíš? Práve vykladám tovar a kontrolujem cenovky na tovare. A prečo si sa rozhodol práve pre duálne vzdelávanie? Moji starí rodičia mali obchod u nás v obci, vždycky ma veľmi bavilo sa pozerať na priebeh predaja tovaru a taktiež som mi tam vždycky veľmi rád vypomáhal a preto keď som objavil možnosť duálneho vzdelávania, som vedel, že pre mňa to bude to práve. Si do istej miery finančne nezávislý od rodičov? Áno, tým pádom, že za svoju prax som finančne ohodnotený, som do istej miery finančne nezávislý od rodičov. Napríklad toto leto som za našetrené peniaze z praxe bol spolu s mojou spolužiačkou na dovolenke na Malte na týždeň. Na začiatku som blokovala v pokladni ja, už som si tvoju prácu vyskúšala, teraz je rád na tebe. Pozdravujeme do Záhorskej Bystrice a všetkým divákom Telerána, špeciálne deviatakom, ktorí zhodujú kam na strednú školu. Želáme pekný deň. Krásne dobré ráno. Ďakujeme veľmi pekne. My máme dve dobré správy. Prvá je, že ideme odovzdať cenu, ale o tej vie viac David a potom sa vrátime na 41 000 eur. Presne tak. Za skvelú účasť v rannej téme naša diváčka Adriana získava kozmetické balíčky plné prekvapení od DM Drogery Market, ktoré rozvíja duálne vzdelávanie na stredných školách. Ďakujeme ti veľmi pekne. Ďakujeme. V tejto chvíli začínam. si pripravený? Áno, som nervózny, som chcel povedať, lebo naozaj ideme v tomto momente hľadať niekoho, ideme niekomu telefonovať. My už tu máme vyžrebované číslo a ideme odozdať 41 000 eur. Poďme na to. V tomto momente potrebujem od vás, aby ste